Je tu ďalší diel série Matematika s Yetim. Budeme sa venovať násobeniu výrazov s premennou. Ukážeme si na príklade na obsah obdĺžnika, ako toto násobenie prebieha. Takže majme nejaký obdĺžnik, vieme, že táto časť obdĺžnika má dĺžku a, zvyšok má dĺžku 10. A poznáme aj túto časť obdĺžnika, túto stranu. Táto časť je a spodná časť je 4. Obsah obdĺžnika vypočítame tak, že vynásobíme jednu stranu druhou stranou. Takže S sa rovná, prvá strana je a plus 10, a táto strana je a plus 4. No a tu máme to roznásobovanie výrazov s premennou. Táto oblasť má obsah a krát a, čiže a na druhú. Pretože táto strana je a, táto strana je a, je to vlastne štvorec. Obsah tohto obdĺžnika je a krát 4. Píšeme to tak, že najskôr dáme číslo a potom premennú a. To krát tam nemusíme dávať. Takže pripočítame obsah ďalšieho obdĺžnika plus obsah tohto obdĺžnika je 10 krát a. Stačí napísať 10 a. Krát sa písať nemusí. 10 a máme tu ešte tento obdĺžnik, to je 10 krát 4, čiže 40. Plus 40. Môžeme to ešte aj upraviť. A na druhú opíšeme, pretože nemáme tu žiadnu ďalšiu premennú a na druhú. Takže nemáme to s čím sčítať. A 4a plus 10a sa dá sčítať, to je spolu 14a. No a zostala tu ešte 40. Teraz to poviem obrazne. Nie sú to matematické termíny. Nemôžeme sčítovať mutantov. A na druhú a nejde dokopy. Môžeme sčítovať iba kamarátov. Kamaráti sú ačka. Takže 4a plus 10a je 14a. Potom tu máme len číslo a na druhú. Tým sa líši sčítanie od násobenia. Keby sme mali toto vynásobiť, tak to by šlo. Keby sme mali a na druhú krát 4a krát 10a krát 40, tak tu si môžeme najskôr učiť číslo. 4 krát 10 je 40. 40 krát 40 je 1600. Základ bude a. Máme tu násobenie mocnín. A na druhú krát a krát a. Tu si môžeme domyslieť exponent 1. 2 plus 1 sú 3 plus 1 sú 4. Takže dostaneme a na štvrtú. Takže je strašne veľký rozdiel medzi násobením a sčítovaním. To vyplýva aj z toho, že máme vzorec pre násobenie mocnín s rovnakým základom a na n tu krát a na m tu sa rovná a na n plus m. Ale neexistuje žiadny vzorec pre sčítanie mocnín.
No a keby sme pokračovali v tých rozdieloch medzi násobením a sčítaním, tak pri násobení platí, že súčin rovnaký znamienok nám dáva plus. Mínus krát mínus nám dáva plus. Ale pri sčítaní a odčítaní to neplatí. Mínus plus mínus nám dáva mínus. Ďalším rozdielom medzi násobením a sčítaním môže byť toto. Keď umocňujeme súčin, tak to môžeme napísať ako umocninu prvého činiteľa krát umocnina druhého činiteľa. Pri sčítaní to nie je také jednoduché. Existuje tu síce vzorec, ale bude trochu iný ako tento vzorec. Neskôr sa zoznámime so vzorcom a plus b na druhu. Treba si uvedomiť, že násobenie a sčítanie sú naozaj veľmi rozdielne operácie. Opäť tu poviem obrazne, nemôžeme sčítovať mutantov. Mutantov tým myslím rôzne mocniny pri tom istom základe, ale môžeme ich násobiť.